Najdôležitejší asset, ktorý máš, nie je byt, auto, akcie ani bitcoin. Je to tvoje telo. Môžeš mať naplno rozbehnutý biznis, krásny dom a byť finančne za vodou, no keď sa ti začne rozpadať hardware, zrazu zistíš, že ti to je celé na hovno. Väčšina chlapov sa k svojmu telu správa ako Homer Simpson k budúcemu Homerovi. Poznáš tu jeho filozofiu. That's a problem for future Homer. Lenže ty nie si ako Homer. Nesedíš celý deň v trenkách s pizzou na bruchu a nečakáš, že sa ti život nejako vyrieši sám. Ty makáš, riešiš klientov, deadliny, rodinu, hypotéku. Si poctivý chlap, ktorý jednoducho dáva svoju energiu do všetkých iných oblastí, len nie vlastnému telu. To si nechávaš ako poslednú faktúru na stole, lenže kámo, tá faktúra nezmizne. Len sa jej nabalujú úroky za omeškanie. Tie úroky sa volajú stuhnuté bedrá, bolavé kríže, slabá kondička a rána, pri ktorých sa z postele bootuješ ako Windows 98. V tomto videu ti ukážem, prečo je každodenný pohyb niečo ako dôchodkové sporenie pre tvoje telo. Ukážem ti, prečo musíš platiť svoje pohybové odvody, prečo beh je zlá investícia a prečo rozumný chlap potrebuje diverzifikované pohybové portfólio. No a na konci ti poviem, kde začať, keď si usedený chlap a momentálne máš pocit, že tvoje telo je skôr toxický asset než dobre fungujúca mašina. Začnime tvojim cashflowom, lebo to je presne tam, kde to celé začína. Tvoja energia je ako cashflow. Z nej platíš celý deň. Prácu, rozhodnutia, rodinu, tréning, sústredenie a schopnosť nebyť večer podráždená troska na gauči. Keď máš slabý energy cashflow, všetko je zrazu drahšie. Ráno vstať je drahé, výjsť schody je drahé, sústrediť sa po obede je drahé. Ísť sa po práci rozhýbať je také drahé, že to radšej hodíš na budúceho Homera. Veľa chlapov si myslí, že má problém s časom, lenže častejšie majú problém práve s energiou. Lebo keď máš energie dosť, tvoje telo sa bude chcieť hýbať. Nielen medzi kolmi, ale aj priamo na nich. Nielen v posilke, ale po celý deň v kancli, prípadne s deťmi na ihrisku. Nerobíš z toho žiadny olympijský tréningový kemp, proste sa hýbeš. Ale keď si energeticky v mínuse, aj malá vec pôsobí ako ďalšia faktúra. Preto, ako dobrý investor, potrebuješ v prvom rade navýšiť svoj cashflow. Tento energetický cashflow vieš samozrejme navýšiť spánkom a kvalitným palivom, ale dnes riešime pohyb, lebo práve ten väčšina usedených chlapov odkladá ako prvý. Keď sedíš 8, 10 alebo 12 hodín denne, tvoje telo si nepovie, že môj pán má veľa práce, nechám mu pre istotu mobilné bedrá, silný zadok a funkčný chrbát. Nie. Namiesto toho si povie, toto je nový normál, zamykáme bedrá, vypíname zadok a optimalizujeme systém na stoličku. A z teba sa stane pravý kancelársky krevetomuž. Ale aby si tento proces otočil, nemusíš žiť v posilke, ale musíš začať platiť minimum, ktoré tvoje telo potrebuje na to, aby si ostal plne funkčný. Nazval som to pohybové odvody. Pohybové odvody sú proste minimum, ktoré musíš zaplatiť za svoj moderný sedavý život. Je to daň za to, že svoje telo používaš inak, ako bolo nadizajnované. Pôvodný dizajn bol navrhnutý na lozenie, šprintovanie, prenášanie ťažkých vecí, čupenie a tak ďalej. Ty dnes háňaš potravu tým, že čumíš do monitora v pohodlí svojej stoličky. A za toto pohodlie sa platia pohybové odvody. Dobrá správa je, že tieto odvody vieš optimalizovať. Stačí ti nainštalovať tie správne návyky, ktoré si časom zautomatizuješ a už nad tým nebudeš musieť rozmýšľať. Ale zaplatiť ich musíš. Tu neexistuje žiadny Paraguaj. Nemôžeš sa stať daňovým rezidentom gauča a povedať si, že ty odvody neplatíš. Jasné, môžeš ich odložiť, ale potom príde pokuta. Nie do tvojej digitálnej schránky, ale vo forme bolesti krížov, ramien či iných výrazných obmedzení do tvojho každodenného života. Čiže prvý krok bol navýšenie tvojho energetického cashflowu a druhý krok je prestať každý deň vytvárať nový pohybový dlh a platiť si svoje odvody. Lebo ak tak neurobíš, tak úroky sa začnú postupne nabalovať. Keď dnes nezaplatíš pohybové odvody, neušetril si energiu, len si presunul náklad na budúceho seba. A budúci ty pravdepodobne nebude mať viac času, viac energie a menej povinností.
bude mať staršie telo, viac stresu a väčší pohybový dlh. Čím dlhšie tuhneš, tým ťažšie sa potom rozhýbeš. To sú práve tie úroky, ktoré cítiš možno v krížoch, v bedrách, ramenách alebo v neexistujúcej kondičke. A tie úroky vieš znižovať len jediným spôsobom, a to je platiť priebežne. Nie dokonalým tréningovým plánom, ale tým, že denne dáš telu aspoň niečo. 10 až 15 minút ráno, pár minút pomedzi svoje pohybové prestávky, tu sa trochu zavesíš, tam na chvíľu pobudneš v drepe, prejdeš sa po schodoch namiesto výťahu a podobne. Toto je ako automatizované odkladanie malých čiastok alebo ako zaokrúhľovanie tvojich platieb smerom nahor. V ten deň z toho nezbohatneš a nebudeš sa cítiť ako Warren Buffett z Petržalky, ale po rokoch je z toho skutočný kapitál. A takto to funguje aj v pohybe. Jedna krátka prestávka ti určite nezmení život, ale keď sa počas dňa rozhýbeš vždy, keď máš voľnú chvíľu, prestaneš čakať na ideálny čas na tréning. Začneš byť chlap, ktorý sa proste hýbe. A keď sa pohyb stane súčasťou tvojho dňa, prestane byť projektom, ktorý odkladáš do nekonečna. A až keď tvoje telo nejde každý deň do mínusu, môžeš začať rozmýšľať ako investor. Nie ako človek, ktorý hasí dlh, ale ako chlap, ktorý buduje svoj pohybový kapitál. No a povedzme si, že si rozumný. Pohybové odvody si platíš, telo nejde každý deň hlbšie do mínusu a rozhodneš sa, že začneš aj investovať. To je super. Lenže aj tu môžeš spraviť blbosť. Lebo veľa chlapov si povie, musím sa začať hýbať, tak idem behať. A beh určite nie je zlý, je to fajn pohybová živina, ale investovať všetku svoju energiu do behu s vidinou lepšieho zajtrajška je ako dať celé svoje portfólio do pochybného fondu s vysokými poplatkami a dúfať, že na tom zbohatneš. Niečo ti to určite dá, ale ak si usedený chlap so stuhnutými bedrami, slabým zadkom a jadrom ako rozvarená špageta, beh ti nevyrieši to, čo tvoje telo potrebuje najviac. Často ti dá len ilúziu, že si fit. Možno zabehneš 10 km a možno aj maratón, ale keď sa pri pokuse dostať sa do hlbokého drepu tváriš, ako keby ti niekto do ryti práve vrazil uhorku, niekde je problém. Tvoje telo sa adaptuje na dlhú, monotónnu záťaž a nie na všestrannú použiteľnosť. A to, kámo, je blbá investícia do tvojho pohybového dôchodku. A rovnako ani veľké svaly z fitka z teba automaticky nerobia funkčného chlapa. Môžeš mať nafúknuté cecky, ramená a bicepsy, ale ak sa nevieš plynule hýbať pri zemi, chýba ti pružnosť a mobilitu máš na bode mrazu, stále máš v portfóliu poriadne diery. Problém nie je v behu ani vo fitku, ale problém je v tom, že ideš all in do jednej pohybovej disciplíny. Rozumný investor nejde all in do jedného asetu, ale diverzifikuje. Niečo má v akciách, niečo v nehnuteľnostiach, niečo možno v hotovosti, možno má trochu zlata, bitcoinu a pri tele je to rovnaké. Nepotrebuješ budovať len kondičku. Potrebuješ silu, potrebuješ mobilitu, koordináciu, pružnosť. Skrátka, potrebuješ vedieť používať svoje telo v reálnom svete. Lebo život nie je len bežecký pás. Život je dieťa, ktoré potrebuješ zdvihnúť zo zeme a dať do sedačky bez toho, aby ťa seklo. Schody, ktoré potrebuješ vyšlapať bez toho, aby si išiel vypluť dušu. Alebo nečakaný šmik, ktorý potrebuješ vykryť bez zranenia. Ale pozor, diverzifikácia neznamená, že si náhodne nakúpíš pár pohybových titulov. Trochu jogy, trochu crossfitu, trochu behu, trochu fitka a dúfaš, že sa ti z toho nejako zázračne vyčaruje funkčné telo. Toto je stále iba ekvivalent stockpickingu. Yoga, crossfit, beh, fitko, BJJ, lezenie alebo futbal, to všetko sú konkrétne tituly. Niektoré môžu byť super a dať ti pekný výnos, ale nemajú byť tvoj hlavný základ. Tvoj základ by mal byť niečo ako pohybové ETF. Všestranný pohyb. Sila, mobilita, kondička, koordinácia, pružnosť, pohyb pri zemi, visenie, nosenie, rotácia a schopnosť použiť telo mimo sterilného tréningového prostredia. To je ten index, ktorý chceš dlhodobo držať. Až potom si k nemu môžeš prikúpiť konkrétne tituly podľa chuti. Preto sa nepýtaj, že aký šport je najlepší, ale lepšia otázka je, kde mám vo svojom pohybovom portfóliu najväčšiu dieru. Ak si stuhnutý ako doska, tak najväčší výnos ti dá práca na mobilite.
Ak si slabý ako Wi-Fi v slovenských vlakoch, najväčší výnos ti dá práve práca na sile. A ak sa zadýcháš po 2 poschodiach, jednoducho potrebuješ riešiť kondičku a tvoju metabolickú mašinériu. No a ak sa pri každom pohybe mimo stoličky cítiš ako NPC postavička s pokazenou animáciou, tak potrebuješ pracovať na svojej koordinácii a pohybovej inteligencii. Lebo toto je diverzifikované pohybové portfólio. Nie je cieľom byť najlepší v jednej disciplíne, ale cieľom je, aby tvoje telo nemalo obrovské diery, ktoré sa ti o pár rokov vypomstia. Človek, ktorý buduje takéto diverzifikované pohybové portfólio, sa nazýva pohybovec a je to človek, ktorý vie niesť, tlačiť, ťahať, visieť, rúčkovať, hýbať sa pri zemi, skákať a reagovať na svet mimo kancelárskej stoličky. Cieľom nie je získať medailu v maratóne alebo mať 50 cm obvod bicepsu či vytlačiť 100 kg na bench press, ale cieľom je všestranne funkčné a zdatné telo. A keď doň začneš investovať rozumne, začne v tvoj prospech pracovať najväčšia sila dlhodobej hry. A to je zložené úročenie. Vo svete investícií občas niekto trafí výnimočnú príležitosť. Kúpi bitcoin za pár eur, predá ho o 10 rokov neskôr a zrazu je za vodou. Ale v pohybe to takto nefunguje. Neexistuje žiadny cvik, protokol ani tajná mobilitná sekvencia, ktorá ťa za 3 dní prestaví z kancelárskej krevety na funkčného samca. Toto je dlhodobá hra. Ale práve preto tu funguje zložené úročenie tak brutálne dobre. Malé pohybové návyky sa pekne začnú nabalovať. Najprv si zvykneš na pár minútovú rutinku ráno, potom sa začneš hýbať aj počas práce a dvíhať sa zo stoličky častejšie a potom ti začne byť divné sedieť 3 hodiny v kuse ako prilepený a časom si sám od seba sadneš do drepu, zavesíš sa na hrazdu, prejdeš sa alebo len tak rozhýbeš ramená. Nie preto, že by si musel, ale preto, že tvoje telo si začne pýtať pohyb. Toto je bod, ktorý väčšina chlapov nechápe. Motivácia nepríde pred pohybom, ale motivácia často príde až potom, ako sa rozhýbeš. Keď sa vo svojom tele začneš cítiť lepšie, prestane byť pohyb povinnosťou a začne byť privilégiom. Začneš si ho užívať a bude to úplne bez námahy. A čím dlhšie hráš túto hru, tým väčší kapitál vybuduješ. Viac rozsahu, viac sily, viac kontroly, viac dôvery vo vlastné telo. A keď už niečo vybuduješ, je oveľa ľahšie to udržať, než začínať od nuly po 10 rokoch hrdzavenia. Preto najlepší čas investovať do pohybového portfólia bol pred 20 rokmi a druhý najlepší je práve teraz. Totiž tvoj hardware nebude mať vždy rovnakú kapacitu. Raz príde bod, keď nebudeš vládať toľko ako dnes. A vtedy sa ukáže, či si posledné roky budoval pohybový majetok, alebo si len dúfal, že budúci ty nejako zaplatí ten účet. A teraz otázka, ako s tým začať? Nož nie tým, že si kúpiš permanentku do fitka, nové tenisky a oznámiš na Instagrame, že ideš zmeniť svoj život. Začni auditom svojho aktuálneho portfólia, lebo bez auditu nevieš, či máš investovať do mobility, sily, kondičky alebo koordinácie, ale iba hádaš. Vieš sa dostať do hlbokého drepu? Vieš odvisieť minútu na hrazde? Vieš urobiť pár striktných zhybov? Prípadne podoprieť svoje telo v rôznych pozíciách? Ak nie, máš prvé dáta. Tvoje telo ti ukazuje svoje chybové hlásenia a podľa toho potom nastavíš prvé investície. Nie je tak, že začneš robiť všetko naraz a začneš žiť nový život od pondelka, ale tým, že budeš pravidelne pridávať pohybové vstupy, ktoré tvoje telo potrebuje najviac. Cieľ nie je mať čo najviac cvikov, ale cieľ je vedieť, čo má tvoje telo najbližších 12 týždňov reálne dosiahnuť. Ak si chceš urobiť audit svojho pohybového portfólia podľa môjho systému Telo ako mašina, a to naživo a pod môjim vedením, tak si čekni popis tohto videa alebo si načítaj tu na tento QR kód, nájdeš tam, kde robím najbližší workshop. Ak už v tomto bode vieš, že nechceš ďalší random workout, ale chceš mať mňa ako svojho investičného poradcu pre tvoje pohybové portfólio, tak možnosti spolupráce tiež nájdeš dole v popise. Nie je to pre každého, takže vyplň prihlášku a uvidíme, či to bude dávať zmysel. No a ak chceš práve teraz začať auditom funkčnosti svojho tela, pokračuj na toto video. Tam ti ukážem konkrétne testy, ktoré odhalia diery vo funkčnosti tvojej centrálnej pohybovej jednotky.